Vyberiete zajtra na dovolenku. Cesty bývajú cez víkend smerom k moru dosť plné. Hlavne majte po ruke dostatok vody. Inak by počasie problém na cestách robiť nemalo. Možno iba lokálne hmly, ktoré sa môžu tvoriť v nižších polohách. No a na juhozápade zafúka silnejší nárazový vietor. Blížiaca sa noc bude pravdepodobne úplne pokojná. Obloha bude jasná až polojasná. Do rána sa ochladí na 16 až 9 stupňov. Na juhozápade bude okolo 18. Zajtra je štátny sviatok slovanských vierozvescov Cyrila a Metoda. Počasie bude príjemné, dá sa povedať, že až sviatočné, tak si ho užite. Na západe Slovenska bude zväčša iba malá oblačnosť, ale nie je vylúčené, že sa predsa len vyskytnú slabé prehánky, prípadne ojedinelá búrka v súvislosti s blízkosťou oblačnosti spojenej s tlakovou nížou, ktorá k nám zasahuje od juhu, čo som spomínala už v úvode. Oteplí sa na 27 až 31 stupňov. Na strednom Slovensku bude tiež spočiatku iba malá oblačnosť, postupne sa však okolo poludnia začne vytvárať malá kopovitá oblačnosť a v okolí hôr sa môže vyskytnúť aj lokálna prehánka, prípadne búrka. Na severe vystúpi teplota na 23 až 27 stupňov, na juhu sa oteplí do 30. Na východe našej krajiny sa bude počasie vyvíjať podobne. Znamená to, že najprv bude skoro jasno, ale napoludne narastie malá kopovitá oblačnosť a v Tatranskej oblasti môže slabo sprchnúť alebo môže byť búrka. Teplota vystúpi na 23 až 30 stupňov. V sobotu budú naše hory zrejme praskať vo švíkoch. Ak sa chystáte na nejakú túru, tak choďte radšej v skorých ranných hodinách, pretože počasie bude spočiatku polooblačné, ale okolo poludnia začne narastať oblačnosť, ktorej môže lokálne aj sprchnúť, alebo vás môže prekvapiť búrka. V nadmorskej výške 1500 metrov sa oteplí na 16 stupňov. V nedeľu sa počasie na horách výraznejšie nezmení, naďalej bude polooblačno až oblačno s ojedinelými popoludnejšími prehánkami alebo búrkami. Bio sa zajtra zhorší na 2, čo je slabá až mierna záťaž. Poďme na ďalšie dni. Nad západnou Európou sa bude naďalej formovať brázda nízkeho tlaku vzduchu s frontálnym systémom, ktorý zatiaľ počasie u nás neovplyvní. Nad strednou Európou sa bude nachádzať oblasť vyššieho tlaku vzduchu. No a medzi týmito tlakovými útvarmi sa ešte intenzívnejšie rozprúdi do našej oblasti od juhozápadu tropický vzduch. Znamená to, že v nasledujúcich dňoch bude mať počasie veľmi podobný denný vývoj. Spočiatku bude prevažne polooblačno, ale okolo poludnia sa bude oblačnosť zväčšovať a popoludní z nej môže lokálne aj sprchnúť, a to vo forme prehánok alebo lokálnych búrok, ktoré môžu byť sprevádzané aj krupobytím. Teplota sa bude v týchto dňoch šplhať na 25 až 33 stupňov, no a tropické horúčavy ukončí v stredu prechod studeného frontu, ktorý bude postupovať zo západu na východ v sprievode dažďa, prehánok a búrok. Ochladí sa pritom na 21 až 26 stupňov, ale na východe má byť ešte stále teplo do 28. No a čakajú nás už aj teplé noci. Na záver sa pozrieme do letovísk. Na Kanárskych ostrovoch bude zajtra slnečno a príjemne teplo, 27 až 28 stupňov. Voda má teplotu okolo 22. Počasie sa nezmení ani v Španielsku. Teplota tu vystúpi na 30 až 34 stupňov. Osvieženie poskytne aspoň more, ktoré má 23 až 25 stupňov. Extrémne horúčavy na vás čakajú opäť v Egypte, kde má byť zajtra bezchybné slnečné počasie s teplotami okolo 36 až 39 stupňov v tieni. Otepluje sa aj Červené more, ktoré má 27 až 28 stupňov. Aj v Turecku bude zajtra horúco. Teplota vystúpi na 37 až 38 stupňov. More je teplé, má okolo 25 až 27. Nádherné počasie bude zajtra aj v Chorvátsku, kde má byť slnečno s teplotou okolo 29 až 31 stupňov. Jadranské more má zhruba 24. No a v Karibiku žiadna zmena, teda prevažne slnečno, iba sem, tam prehánky a búrky. Teplota vystúpi na 32 až 34 stupňov a teplota vody sa stále pohybuje od 27 do 29. Toľko počasie, pekný večer a dovidenia opäť zajtra.